Tu máš spacák. Spať budeš na gauči, hádom sa tam vôjdeš. A vanku už si vyber, ktorý chceš. Ó, super, ďakujem. V pohode. V krivom by boli reči, keby si nám tu do rána zmrzol. Ó, možno by sa niekto potešil. No, obľúbený tu veľmi nie som. No, to máš pravdu, kamarát. Si nový a ešte aj zelený. Fú, neviem, čo je horšie. Podľa mňa je horšie, že si policajt, lebo to, že si nový, nebude trvať na veky. Mm. A hlavne, nič neskúšaj na moju sestru. Prosím ťa, na dceru človeka, ktorý ma tu má ako tak rád. Sorry, akože som guma, ale nesom úplne vytretý. Dobre. V tomto sme si na čistom. To som rád. No. A som aj rád, že si tu. Už dávno som ich nevidel v takej dobrej nálade.